Naozaj sa strašne teším. Myslím, že môžem povedať s kľudom, že cieľ máme splnený. Lac du Salagu, jazero, ktoré neodpúšťa. Miesto, ktoré vyškolilo nejedného rybára a miesto, kde sa každá ryba počíta. Niekoľko dní neistoty, pochybností a čakania na vytúžený záber sa za jednu chvíľu môžu zmeniť na rybačku snov. Vydajte sa s nami na našu zatiaľ najväčšiu výpravu za legendárnymi kaprami z Diablovho jazera. ...2000 km zanechá stopu aj na tom najskúsenejšom šoférovi. Cesta popri najvyšších európskych štítoch bola síce nádherná, ale neskutočne náročná. K jazeru sme došli pozdě večer a nepodarilo sa nám ani získať rybársky lístok. Za svetla sme si ešte prešli jazero dookola a pripravili sa na noc, ktorú sme strávili na parkovisku pod hviezdami. Tu je napríklad komplet voľné. Tak? Perfektne, tam. Najmenšia. Včera po zlepšení počasia sme večer ešte vyviezli 2 prúty, 2 prilačovky, čo nám ostali, aby sme mali aspoň 6 prútov, keď ich môžeme mať 8, keďže sme dvaja. A dali sme ich úplne ku brehu, my sme nečakali vlastne, že niečo bude na tom. A na jednu popku práve najmenší prúd doniesol prvú rybu výpravy. Takýto lieň. Pekný. Nie je to kapor, ale pekná ryba. Aspoň nejaký zážitok prvú noc. Dobré ráno, hlásim sa z prvého rána na Lac du Salagu. Pôvodný plán bol chytať oveľa skôr, ale nedostali sme sa k povolenkám, keďže nám to online nejak nešlo a na mieste, kde sme ich chceli kúpiť fyzicky, už bolo zavreté, keď sme prišli. Pôvodne sme chceli chytať v zátoke, v Oktone, na prítoku, čo najbližšie rezervácie a tam boli všetky miesta obsadené, tam sme nič vlastne nenašli. A čo sme sa pýtali, tak nejakých 10 dní sa nič nechytilo na celom jazere. Tak sme sa presunuli sem, lebo toto bolo jedno z pár miest, čo sme našli voľných, takých lepších. Vedľa mňa na tú stranu je zatopená cesta, kde vlastne nerastú žiadne trávy, niekde je to tu celkom dobre zatrávené. Tak tam to máme v nejakých 5-6 metrov
hĺbky. Skúšali sme aj úplne pri brehu, stade prišiel tieň. Každopádne tam zo zátoky sme počuli nejaké zvuky väčšej ryby, ale neviem presne, čo to bolo. A myslíme si, že sa uvoľnilo úplne to miesto pri rezervácii. Takže možno, že sa aj presťahujeme. Nechceme tu sedieť na jednom mieste zbytočne. Predsa máme iba pár nocí. Sme tu prvýkrát, tak neočakávame nič extra. Ale nejaký kapor by bol pekný, je to. Už na mňa začína svietiť aj slnko. Už sa konečne vynorilo spoza tohto kopca. A idem ešte nahrať nejaké videá a trošku si užiť východ slnka, popozerať vodu, či niečo nevidím a možno, že sa pripraviť aj na sťahovanie. Minimálne previesť prúty, ale myslím si, že bude aj zmena miesta. Čau. Do obedu prúty mlčali a po krátkej obhliadke sme zbadali veľký pohyb v trávach na prítoku. Okrem toho sa tam čerstvo uvoľnilo široko ďaleko najkrajšie miesto. Rýchlo sme vytiahli prúty, zbalili veci a všetko presťahovali. Hlásim sa z miesta číslo 2. Po veľmi dlhom sťahovaní sme konečne došli na miesto, ktoré sa nám ako tak páči. Chytáme úplne na kraji Oktonskej zátoky, ktorá je za mnou. Napravo do mňa už sa nachádza rezervácia, takže nemáme široko ďaleko žiadneho suseda. A chytáme v trávach, veľmi blízko a veľmi plytkej vode. Čakáme, že sem tie kapre prídu, keď bude takéto teplé počasie. A oproti sme aj videli, ako chytili veľkého kapra, aj pohybuje sa to strašne veľa sumcov, takže dúfame, že aspoň niečo bude cez noc. Je tu fakt strašne veľa tráv a ešte tu chodia kajakári, takže nám trvala 1 hodinu, kým sme aj zaniesli jeden prúd. Dokonca nám aj chceli zobrať jednu hábojku kajakári, asi si mysleli, že to je nejaký bordel, tak to tam namotávali a zobrali to, ešte že sme si to všimli. Tak sme na nich stihli zakričať, ale inak nám to tu poťahali a ani sa nečudujem, tie vlasce sedia na tých trávach. Prevážanie montáži bol skutočnou výzvou.
trávach bol motor takmer nepoužiteľný a na vlasce sa lepili husté klbká bordelu a vetvičiek zo stromov. Jedna prevážka sa neobyšla ani bez háčika v ruke, no nebolo to nič, s čím by si kliešte neporadili.